už vám to chlapci ide. Vždycky si spal, Ešte raz. Jedno spievajte. Benediktány, detské kravaty, kokainy trochu, debílek. Reči sa mu blíže im ložili. Oni chceli Lado. Čo je? No dávaj, tam máš. Ale sa spievajte. Všetci poslední. Poďme! Vládko pre vás, Vládko. Evi také vtipný, že? Evi. Spievajú už, no. Tak ešte málo hodín, aby boli tak na Áno, my sme prišli skoro. Ešte. Chlapci, slúbili ste, že budete spievať. To sú také Holky zdravotní, ho nikdy nechtěli, asi proto, že byl příliš nesmělý. Tak On je nás našel, ten náš debílek, pardon andílek. Potem přehledu stínek, přes tu vyšla jeho tatínek. Natalej máček, malý odláček, hajzlík od kosti, čo má rád sladkosti. Hlasy pomazaný. Vládko, ale toto čo je? Veľký krabice, mladé police, Spievaj. Daj mu, nie, nepozeraj text. Ale Vládo, veď vieš text, nepozeraj.